Maria jej trikrát, trikrát jej povedala dosť. Ona sa do nej aj tak stále navážala. Barbara, môžeme sa prosím ťa normálne porozprávať? Nevidíš, že teraz na to nemá chuť? Musíte si to vysvetliť, ale skús radšej neskôr. Barbara vie rozprávať, nemusíte aj robiť hovorcov. Vždy, keď sa s tebou rozpráva, má obavy, že nenájde správne slova. Áno, čiže som si to všimol. To čo ty myslíte? Tak ako psychologička vytváraš dojem, že vieš viac ako ostatní, s tým nič nenarobíš. A to nie je kritika. Ale toto všetko vychádza len z vašej neistoty. A? Už je to tu zasa, ako sedení u cvokára. Presne. Á, som rada, že sa ti vrátila reč, takže môžeme sa konečne porozprávať? O samote? To bolo neskutočne arogantné. Toto nie si povinná znášať. Erika, sklapni, dobre? Erika, prosím ťa, sklapni, keď už. Prestaň, dobre? Presne toto hovorila moja a Maria. Áno, trikrát. No tak čo? Aké to je, keď si všetkým na smiech? Prepáč, to som nechcela, ja len... Prestaňte! Čo robíte? Rozíďte sa, občania! Thank you.